Aby ťa jedinečná vôňa sprevádzala počas celého dňa, pripravili sme si u nás v Markíze pre vás toto jedinečné kombo, kde máte možnosť získať lampu Markíza spolu so sviečkou Aisha, ktorá je špecifická tým, že nehorí, len tá vôňa sa zintenzívňuje silou svetla a k tomu dostávate od nás ako darček krém na ruky, ktorý už iste poznáte. Je to krém na ruky Gold Oat, má praktické balenie, super sa natiera, je príjemná textúra na ňom a ručičky vám voňajú teda počas celého dňa. A k tomu exkluzívne získavate nepredajný olej, ktorý si môžete na nás všať za uši, alebo teda na tie miesta, ktoré zintenzívnia vôňu toho parfému počas celého dňa. Takže nezabudnite, za 99,99 máte možnosť získať exkluzívnu lampu so sviečkou Aisha plus 2 jedinečné darčeky a k tomu a dostanete to automaticky k objednávke, nič nemusíte pridávať a nájdete to na stránke markizamodaitaliana.sk.